nemôžete tam chodiť, dobre? Ja sa vrátim na miesto, pokiaľ umožníte mi poslancovi doručiť otázku, ktorú môže položiť v mojom mene, keď mne pán primátor neudelil. Keď vám slovo, neudelil, pán tak je to policajt. vyriešené, nie? Toto je na priestupoch. Dobre, poďte. Máte zase problém, tak ma tam nechajte zísť, ja sa potom vrátim, pán policajt. Môžem sa vám zaručiť, že len doručím otázku a vrátim sa na miesto. Môžeme sa takto dohodnúť? Môžeme sa. Ďakujem veľmi pekne. Lebo ja na rozdiel od pána Majduseho mám pochybnosť nielen o tom, že súdy zbytočne vyfabulovali takýto proces, ale že keby mesto do toho účinne a kompetentne zasiahlo, tak naozaj by takýto vláčny súdny spor tu nemusel byť. Ja mám podozrenie aj na fikciu toho, že to je... Preruším rokovanie zastupiteľstva. Táto pani buď si sadne, alebo ju vyvete vonku, preruším rokovanie zastupiteľstva. Dobre. Nech sa páči. Vy máte sedieť hore ako verejný. Pán primátor, bola ste vyzvaná, nech sa páči, opustite priestor, dobre? Poďte. Chcete si... Nechcem vás ťahať. Uposluchnite, budú použité donúcovacie prostriedky, keď neuposluchnete. Pán policajt, poďte dobrovoľne. V rámci článku 32 ústavy sa staviam na občiansky odpor. Nerobím nič, čo je v rozpore ani s rokovacím poriadkom, ani s ústavou. Vy opakovane porušujete a zneužívate svoje právomoci, pani policajti. Dohodla som sa s vami, je to na kamere, pán policajt, že prídem k pani Mezenskej, počkám až dohovorí a položím jej otázku. Ste porušil našu dohodu vzájomnú, ľudskú dohodu. A nechal ste sa vmanevrovať do situácie, kedy vy nemáte žiaden právny ani vecný dôvod na to, aby ste používali donúcovacie prostriedky voči osobe, ktorá neruší mestské zastupiteľstvo. Práve naopak, znova je v postavení, že jej bolo odopreté právo prihlásiť sa do diskusie, pretože pán primátor porušil rokovací poriadok tým, že sa nespýtal poslancov mesta. Akože pán Gargoš povedal, že dajte ju preč odtiaľto. Len aby ste vedeli, akým spôsobom funguje mestská polícia. Počkajte. Dobrý deň, pán Antoš, predsa len by som rada položila. Rušite, už sme vám to vysvetľovali. A koho vy tu chránite, pána Antoša? Rušite priebeh. Pozrite, zase do mňa strkajú a zase používajú násilie. Pán Antoš, dalo by sa na toto uplatiť to vaše poistenie tých advokátskych kancelárií? Myslíte, to bola jediná otázka, ktorú som sa chcela opýtať? Lebo jediná otázka, museli by sme chybu spraviť. Keby sme spravili chybu, tak áno, nestalo sa. Viete, advokát zodpovedá za výsledok sporu, zodpovedá za kvalitu svojej práce. Aby kvalita práce bola nedostatočná, uplatňuje sa poistenie. A kto je oprávnený subjekt posúdiť, že v akej kvalite ste tú prácu vykonávali, respektíve akým spôsobom ste tú právnu analýzu? Iba iný súd. Musím už končiť. Ale kľudne... Iba iný súd, to znamená, niekto by musel na vás podať žalobu? Ja nepoznám, ale poslanci... Ja som Zuzana Tekeliová, dobrý deň. Aha, dobre, ale poslanci sa môžu prispôsobiť do spisu a môžu si urobiť sami vlastný názor o kvalite práce, či už našej kancelárie, terajšej advokátskej, ktorá to robí, a tej tretej, ktorá bola ako prvá. Áno, to znamená, že ak by uznal niekto, že je vhodné na vás podať žalobu tak, aby sa kompenzovali prostriedky vlastne za tento spor, tak by vlastne musel podať nejaký akože subjekt. Je tam nejaké obmedzené množstvo oprávnených subjektov, ktorý takéto žalobu môže podať? Či len klient sám? Či len klient sám? Mesto Poprad môže voči vám podať žalobu? Pochopiteľne musel mať dôvod. Jedna vec žalobu podať, Samozrejme, však ono sa už nejaký dôvod proste napríklad môže nájsť, my nevieme. Ktoré ja som totiž odtiaľ, ja som sa tu narodil, žijem tu celý život. A zastupovanie mesta je pre mňa nie bežná práca, robím to rád. A v tejto kauze som nechal všetko. Napriek tomu som neúspel. To je to, čo chcem, aby ste vedeli. Dobre, ale to sú subjektívne veci, pán Antoš. Takže, pánovia policajti, v ruke držím bod programu, ktorý Danko vyprodukoval v reakcii na podania OČTK ohľadne subvenčného podvodu, ktorý sa týka Park Juh 2. Toto, že ma nejakým spôsobom nechali vyviesť a že ja sa teraz nebudem môcť vyjadriť k obsahu toho bodu, ktorého de facto predkladateľom som bola ja, znie vlastne a vyzerá trošku účelovo, chlapci. Chápete, to nie sú náhody. To je systémová práca, systémové zneužívanie mestskej polície. No ale policajti ma nechcú pustiť dovnútra. Pozrite, oni účelovo...
A čo sa staviate pre mňa, že pani Mezenská chce so mnou rozprávať? Čo v tejto rozprávať? správe chcete povedať? Prečítali ste si to? Či... Ale ja chcem vystúpiť. Povedzte, že chce občianka vystúpiť. Ale prídete, tak pustím. Nie, ona už nepôjde. Budeme riešiť šikanu, budeme riešiť zneužitie právomoci. Oficiálne v zmysle zákona o obecnej policii vás vyzývam, aby ste nevstupovala na určené miesto. Dobre? Z akého dôvodu? Vy ste neuviedol dôvod, pán Adamec. Dobre. Bola ste poučená. Pozrite, je to nepreskúmateľné toto, čo vy ste teraz tu predviedol. Chápete? Vy keby ste to mal dať písomne, tak tam je časť, ktorá sa volá odôvodnenie, pán policajt. A v rámci toho odôvodnenia vy musíte zdôvodniť, z akého dôvodu obmedzujete. Ale veď teraz explicitne ukazujete, že zneužívate svoju právomoc. Ak vy obmedzujete nejaké moje práva a obmedzujete ma na pohybe, na slobode pohybu, tak vy mi musíte povedať prečo. V opačnom prípade sa voči mne dopúšťate trestného činu. Aký je ten dôvod, pán Adamec? Teraz som vás poučil. Vy ste ma nepoučil, vy ste mi oznámil, že mi obmedzujete toto svoje právo. To je len výrok, pán Adamec. To rozhodnutie, fiktívne, nespísané, má nejaké odôvodnenie. Volá sa to časť odôvodnenia. Môžem vás niečo poprosiť, odstúpte odo mňa do takej bezpečnej vzdialenosti. Dobre? Tak. Pozrite. Nie, ja vás len vyzývam. Takto. Vy nechápete, že niečo, čo je neodôvodnené, tak nemôže uspieť, pán Adamec? Môžem vás ešte raz poprosiť. Či takto vykonávate bežne svoju činnosť? Že len poviete výrok? Pár krokov odo mňa vás poprosím. Dobre, pár krokov. Z akého dôvodu, pán Adamec? Idete ma provokovať teraz? Nie. Máte nejaké iné pokyny, pán Adamec? Pani Tekeliová, tak nikto nepozvalujem vás ani provokovať, len vás vyzývam, aby ste do bezpečnej vzdialenosti odo mňa odstúpili. Dobre? To je všetko. Aby ste nechodili ku mne. Robte, čo chcete, kamerujte, stojte, ale buďte v bezpečnej vzdialenosti. A z čoho ste usúdil, že táto vzdialenosť 1,5 metra nebola bezpečná, pán Adamec? Tak ste sa cítil? Takže sa necítite dobre, pán Adamec. Teraz sa cítite lepšie? Znova obmedzujete moje ústavné právo. Z akého dôvodu? Som v postavení poškodenej, kedy primátor mesta Poprad zneužil svoju právomoc, pretože odobral právo poslancom mestského zastupiteľstva, aby hlasovali o tom, či bude alebo nebude udelené slovo obyvateľovi mesta. Chápete, že ja som v postavení poškodenej, chlapci? Ako, pán Adamec, toto už sa nebudem naťahovať s vašimi kamarátmi na štátnej polícii, ale vám normálne doručím, ako tu teraz stojím, hovorím predžalobnú výzvu a vy ma budete kompenzovať, rozumiete? Vy sa tu nemôžete hojiť na ľuďoch. Len preto, že váš nadriadený je podriadený korupčníkovi Dankovi. Vy si uvedomujete, že teraz idú byť obyvatelia mesta Poprad uvádzaní do omylu vo veci, ktorý ja som navrhovala do bodu programu. Mňa nechá Danko prostredníctvom vás vyviesť, aby ja som sa nemohla k danému bodu vyjadriť? A že týmto spôsobom vlastne, ako to pokračuje ďalej, tá korupčná samospráva, pretože keby zaznela pravda, tak by tie ďalšie voľby nemusel vyhrať, pán Adamec, a vy sa na tomto teraz momentálne podielate. Je vo verejnom záujme, aby som k bodu programu danému mohla vystúpiť. A toto tu je celé účelové. Oni vás použili k tomu, aby v čase, keď Danko bude vlastne klamať celému mestu, aby ja som vlastne nebola prítomná v rokovacej miestnosti. Vy si to uvedomujete, že čo za pajacu oni z vás robia? Spoliehajúc na to, že neviete sa postaviť na odpor? Pán Adamec, ja vám to poviem znova na kameru, keďže ste minulé neadekvátne zareagoval, takže mi bolo poradené, aby som nechala prešetriť váš duševný stav. Ale ja vám to dneska poviem znova, keďže znova opakujete tú istú chybu. Čo povedia vaše deti, keď uvidia toto video, pán Adamec? Ako dnes zareagujete?
Ešte sa vrátime k návrhu poslankyne Mezenskej, aby ma nenapadla, že som že či chcete dať slovo aktivistke, aby som ja neporušil niečo, kto je za to, aby ste dali slovo pani Tekeliovej. Nech sa páči, hlasujte, kto je za to, aby ste jej dali slovo, aj keď bola vyvedená a robí bordel v našom zastupiteľstve. Kto je za? Návrh nebol schválený. Ďakujem pekne poslancom, ktorí sa zodpovedne postavili k tomuto problému. Nech sa páči, ideme ďalej. Bod 602. A z akého dôvodu sa nemôžem vrátiť po skončení mestského zastupiteľstva do rokovacej miestnosti? No, aby som teda urobila potrebné rozhovory s poslancami. A to určujete vy, kde budú alebo nebudú robené tieto rozhovory. Zase prekračujete svoje právomoci, pán Sendecký. Dobrý deň, pán Danko. Máte nejaký... Chcel by som prejsť. Máte teda akože nejaký osobný problém vyjasniť si veci ohľadne podvodu, subvenčného podvodu na Parku Juhu 2 osobne? Čo vám bránilo predkladateľku bodu programu, ktorý sa týka subvenčného podvodu Parku Juhu 2, vlastne prizvať ju ku komunikácii, pán Anton Danko? Nezavadzajte. Čo tu robíte? Pán policajt, neprekážam v ceste, neprekážam vôbec v ceste a vy neviete čítať. Pán Danko, ste ochotní nadviazať nejaké spojenie, kde si vyjasníme celý rozsah tých námietok, ktorý samozrejme nebol pokrytý v rámci mestského zastupiteľstva? Alebo budete očakávať prekvapenia?